12. ročník divadelných fašiangov opäť priniesol množstvo zaujímavých predstavení. Záver už tradične patril divadlu Komédia a premiére hry Don Quixote a Sancho Panza. Prvé predstavenie sa uskutočnilo v divadle v Spišskej Sobote počas uplynulého víkendu. Dvomyselný rytier Don Quixote de la Manche je román z roku 1605. Pre Popradské divadlo bola odrazovým mostíkom divadelná hra Martina Porubiaka Zmúdrenie Sancha Panzu. To je jeden nádherný titul, málo sa hráva. Posledný krát na Slovensku sa hral v roku 1988 na Zvolenských hrách, takže pre slovenského diváka je to vlastne novinka. V hlavnej úlohe sa predstavil Vlado Vaľko. A tá postava je doslova šita na telo. To diváci to budú určite ocenia a uvidia, že sme sa nemýlili. Čítali ste niekedy v románe, aby potrubný rytier nosil zo sebou peniaze? A ja sa veľmi teším, lebo je to taký darček kolegov z divadla k mojej 60-ke, ktorá príde už čo nevidieť. Vlado Vaľko je pre nás taká ako životná metafora toho Dona Quixota, idealista, básnik, veľmi dobrosrdečný človek. A to sú vlastnosti, ktoré my aj na Donovi Quixotovi vidíme. Režisér už tradične stavil na usvedčených hercoch. Tak ja som Sancho Panza a v podstate sprevádzam svojho rytierského pána Dona Quixota de la Manchu jeho životným príbehom. Don Quixote de la Manche je vysoký, chudý rytier s hrdzavým brnením, nesúci sa na zdochynajúcom koni. Cvávaj, cvávaj, koniček, poď na toši. Žiadny cváv storočný. Milý Sancho, zdá sa mi, že si nejaký unavený. Ja si myslím, že to je taká veľmi príjemná, milá postavička. Je postavou s veľmi zložitou povahou, kombináciou blázna a nadmieru múdreho človeka. V Donovi Quixotovi nás zaujal motív myšlienky, motív knihy, motív toho, z čoho pramení teda tá jeho dobrosrdečnosť a tá dôverčivosť voči okoliu a motív toho, ako sa okolie správa k jeho knihám. A v predstavení sme to teda zobrazili. Knihu poznám, milo som bola prekvapená kulisami a celkovo ako veľmi pekný dojem. Vynikajúci boli. Nepoznám tak tých hercov, ale dnes som výnimku urobila a som tu zavítala a som veľmi milo prekvapená. Je to zážitok, je to skvelé, je to niečo úžasné, čo oni dokážu. Je Don Quixote de la Mancha? Ha, áno som. To ste vy, ten rytier, ktorý hlása, že jeho dulčina je najkrajšia, najznešenejšia, najnosnejšia na svete? Nesmierne ma teší, že sa tá zväz dostala až tu. Premiéra predstavenia ukončila 12. divadelné fašiangy. Ja som tohto roku začala byť pravidelným návštevníkom, no teraz nie, ale neľutujem. Snažili sme sa chodiť na nich na každé predstavenie, pretože naozaj sú skvelí herci. No, keď som si urobil taký malý prieskum, tak diváci povedali, že to boli najlepšie fašiangy. Divadlo Komédia na budúci rok oslávi polstoročnicu. Priaznivci divadla sa už teraz majú na čo tešiť.